Takže toto je Péter a toto je Abel. Spýtame sa vás pár otázok. Takže prvá znie, ako ste sa dali ako skupina dokopy? Okupili smo se 2005. 2005 we get together. We are all brothers except Abel. Four brothers, 4 brata. One cousin, Bratić i Abel. Friend. So same street. Okay. Ulica ista. Kde by mohli ľudia zohnať vaše CDčka, hudbu, piesne? YouTube, internet, Semfest. Aká je vaša najlepšia pieseň, najobľúbenejšia? Best. Christina Aguilera, Beautiful. Aha. A od vás nejaká? Aha, nada. Oh my god, October Light. We have many songs. Koja ti je najljepša? Yes, A o čom sú vaše texty piesni? Teksti su o životu. Život. Teraz máme úplne ťažkú otázku, že či to, čo spievate, či to aj žijete. Da. To što živimo, to pijemo. Čo radi jete? Jedlo. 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 Najlepšie. Döner. Kebab. Kebab, pasta, pizza. A jedli ste už naše brinzové halušky? Meso. Meso. Ale We like food, Slovakian food. It's really good. Dobre. Yes. Slovensko hrana je... Všetko dobre. Všetko dobre. A na akom koncerte ste boli úplne že najväčšom? Najväčší koncert? Kristival. Njemačka. Germany. But also Kampfest was also really big. We liked Slovenski, Kampfest. A najďalej ste boli kde? Najďalej od Chorvátska. Najdalje. Najďalej. Vajte. Švedsko. Si bio ti u Švedsku? Da, Švedska. Švédsko. No a ešte by ľudí zaujímalo, že ako máte... Amerika. Amerika. Da, dobro. Ne znam v kojem razdoblju. Semfest. Ďakujem. Nove noge uz fakat dobar bit, možda bude highlight, pa za